Dnes sa bavíme o verdikte, na ktorý sa čakalo 3 roky. Kauza Mýtnik, príbeh o tom, ako mali oligarchia a politika ovládnuť finančnú správu. Včera padol prvostupňový rozsudok a my vám ho dnes rozlúskneme. Jozef Brhel, podnikateľ dlhé ročenia spájaný s vplyvom v Smere, je vinný. Ale neskončil za mrežami. Ako je to možné? A čo to hovorí o stave nášho právneho štátu? Poďme pekne po poriadku. Špecializovaný trestný súd uznal Jozefa Brhela staršieho za vinného z legalizácie výnosov z trestnej činnosti a z prijímania úplatku. Rovnako je vinný jeho syn Jozef Brhel mladší. Sudca Ján Hrubala im vymeral podmienečné tresty 3 roky so 4-ročným odkladom. Kľúčová je ale peňažná časť. Brhel starší musí zaplatiť 1,5 milióna eur, jeho syn 1,2 milióna. To sú rekordné sumy, aké náš súdny systém pamätá. Súd zároveň spod obžaloby oslobodil právnika Martina Bahledu a ex-poradcu finančnej správy Milana Gregu. Bývalý štátny tajomník Radko Kuruc a podnikateľ Miroslav Slahučka sú vinní z korupcie, aj oni dostali podmienku. Verdikt vyvolal búrlivé reakcie. Obhajcovia Brhelovcov sa už odvolali, rozsudok nie je právoplatný. Premiér Robert Fico vyzval na rešpektovanie prezumpcie neviny a povedal, že treba počkať na definitívne rozhodnutie súdu. Zároveň sa kriticky vyjadril k predsedovi Senátu Jánovi Hrubalovi. Ešte ostrejšie slová použil minister obrany Robert Kaliňák, ktorý Hrubalu označil za aktivistického sudcu. Opozícia a viacerí komentátori upozorňujú na to, že hoci súd Brhelovcov uznal za vinných, vyviazli bez väzenia. Dôvodom je aj vládna novela trestného zákona, ktorá znížila sadzby za korupciu a hospodársku trestnú činnosť. Sudca Hrubala priznal, že aj to ovplyvnilo výšku trestov. Čo si z toho odniesť? Kauza Mýtnik sa písala roky. Súd povedal, že systém založený na známostiach, schránkových firmách a politickom krytí fungoval. Jozef Brhel síce dostal rekordnú pokutu, ale na slobode zostáva. Pre mnohých je to dôkaz, že trestať veľké ryby je na Slovensku stále takmer nemožné. Pre iných je práve peňažný trest signálom, že zločin sa neoplatí. Počkáme si na odvolanie. Jedno je ale isté, príbeh o tom, ako si partia ľudí rozdelila štátne zákazky v hodnote desiatok miliónov, sa práve skončil aspoň na 1. stupni. Sledujte nás pre viac aktualít.